Zdravím ťa, vlog číslo 11, zdravím ťa z Legendary Hip Hop Campu, 12. ročník. Sme v podstate po koncerte už, včera sme tu mali super koncert, bolo to fakt veľké. Síce sme nehrali na hlavnom stage, ale na vedľajšom, ale bolo to neskutočné, hangár bol úplne plný, ľudia si to strašne išli. Ďakujem vám najviac za to. Uprostred koncertu nám odozdali zlatú platňu, čo je ďalšie veľké poďakovanie pre vás, pretože vďaka vám sa mi podarilo ju získať, čo je super, je to zlatá platňa za album 23. Som trošku rozbitý, ale už sa tu nás otavujeme, už niečo grillujeme, tu DJ Spinhands, most legendary. This is DJ Creep. To je DJ Creep, Snowgoose. Zdravo, Spinhands. Vidíš, že si to tu ideme. Slovakians Užívame finest. si to tu Hold veľmi. it down, baby. With the big things like Hennessy shit. Všetko jak má byť, kámo. All we do, man. Takže my si ideme užívať ďalej Hip Hop Camp, lebo už sa pomaly zmráka. Vás zdravím, vlog číslo 11. Nezabudni sledovať Dallas, čo sme teraz dali von a budeme dávať nejaké ďalšie veci, takže zdravíme ťa z campu, Strapo, vlog. Čoj! Ja držím. Spať a baviť, spať a baviť.